Večer. To? Hovorím, sedaj. Hej, sedaj. To odkedy to je? Som ešte nevidel, že? Sedni si. Daj mi borovičku. Tomáš, daj mi do ruky borovičku. Tran. Teraz si pripadám jak pochodrážnik. Koleso krivo a stále idem. Neviem, či nepovieš predal sa. Tran. Vieš, čo ma zaujíma, že prečo má bandaska, že vždycky majú všetky v strede a táto bandaska má mimo svoj okruh má toto otvárať. Povedz mi prečo. Toto je asi zapínanie tohoto elektriky. Tran. A som ich chce skrátiť, koreň to má ináč koní 1000 a víc. A že proste som proste najlepší, alebo jak to je. Povedz si, jak to je v tej pesničke? Že je 1000 koní a víc? Zaspievaj na to. No, jak? 1000 koní a víc a som proste najlepší, alebo ja to spívam. Dej môj blues. To je Károš. Sílu, jak by bol mám. Vaše vůbec nepřání, ten můj vůz je geniální, povolení na něm má. Každý mi závidí. Každý ho taky chtěl mít, každý mi závidí. No a čo dále? Je proste najlepší. 1000 koní a víc!